Čaute, ja pri tomto videu dneska si urobím farmu na cvrčky, potom ešte vám ukážem, ako robím farmu na mučných červíkov a aj si nakrmíme mravce, takže tešte sa na toto videjko. Keď tak si to pretočte na to krmenie a pre slabšie povahy skôr to krmenie nedávam. Dajte like a odber a ideme na to. Takže prvé si zoberieme kartón od vajec, lebo tam sa budú skrývať aj rozmnožovať tie svine. Takže máme tam daný kartón, krásne, takto. A nechajte tu taký priestor, aby sa mohli vyšplhať hore a ľahšie sa chytali. Keď tak, kebyže to robíte, lebo polovica mojho publika vôbec nechová nič, takže pre istotu. Potom si zoberieme vločky, hociaké, proste veľké, malé, proste vločky, chápece. Tieto z Lidla mi prídu najlepšie, proste najviac ich mám odskúšané, proste idú na to, fakt, že papajú to, ňam. Takže nasypem to tam, ukážem vám to a potom si tam dáme cvečky a nakrmíme si zo pár zvieratiek, takých malinkých. Takže sypeme. Trošku som presypal, a to je jedno, aspoň tam budú mať veľa papa. Takto to vypadá a ideme tam dať cvrčky. Počkať. On tam je jeden skapatý. Nie. Ideme si to tam presypať a ukážem vám to. Len si to musím ešte rozbaliť, lebo jednou rukou to je celkom na hovno, lebo druhou rukou natáčam, takže idem to tam dať a ukážem vám to. Ideme si tam sypať ich. Počúvaj. Jednému sa tam nechcelo. Keď to zatvoríme, aby neušli. A už sú tam, vidíte, už krása. Wow. Spidermany. Ono to tam nie je vidno, chudák. To sú fakt, oni chodia hore nohami. Spiderman. Ideme krmiť, takže ideme troškami nakrmiť tarantulku. Teraz, akože fakt, pre slabšie, ktoré sa boja paučikov, tak tu mám. Krmenie radšej preskočte tí, ktorí nechcete moc vidieť ako papa, tarantulka. A tých, ktorí to zaujíma, proste vám to tu nechám. Takže ideme krmiť. Otvárame na dobičku. Natočím takto detailne. Mám tu chyteného cvrčka a vypúšťame. Či zaotočí, je to samec, takže myslím si, že asi skôr nie. Budem mať takto nachystané. Cvrček, kam bežíš? Počkaj, ja ho musím chytiť. Ty kokot! Ty vole. Som to asi nenatočil, ale zautočil na ňu. Na tú cvrčicu. Krásny paučík, že? No, nechce asi žrať. Keďže je jebnutý. Tak to vám tam aspoň natočím. Krásne. Krása. Ňam. A idem vám natočiť ešte mravčeky, ako papajú. A teraz si pôjdeme nakrmiť túto kolóniu Lasius camponotus. Prečo by to zase nezaostruje? Proste mi to nezaostruje, ukážem vám to takto. A tu si nakrmíme mučnými červíkmi. Mal som farmu asi 3 roky proste a zrazu mi skapala, nechápem prečo, takže tu mám nové balenie. Ukážem vám to, ako som to robil doteraz. A ideme na to. Tá najľahšia farma, čo existuje na tieto svine, je proste farma urobená. Ale nie, není urobená. Proste teraz to idem robiť, ale každý týždeň v nedeľu tam dávam uhorku alebo vodu, chápete?
A potom asi po 2 týždňoch, ako budú túto v tomto, tak tam sa začnú objavovať také larvy. Ja som ich to aj videl, ale sú pod tým. A tie potom tam musíte dať hlinu a oni proste sa premenia na hmyzákov. A tí hmyzáci potom tam nakladú vajíčka do toho proste substátu alebo hliny. Aha, tu už jeden žere. Nie, to zase nezaostúri tu to je mobilom. A ideme to nakrmiť proste mravce. Mravčeky. Tak bude aj celé dlhé video, ako robím ekosystém s mravcami. Na to sa môžete tešiť tak, kedy bude toto video vychádzať. Asi tak o týždeň. Takže v pondelok asi. Budúci pondelok. Ideme to nakrmiť. Takže ideme krmiť. Vybereme vatičku. A toto je tá larva, z ktorej sa spraví proste hmyz. Taký smradavý proste chrobák. Dávame ju tam. Zatvoríme pre istotu. Jednou rukou to je fakt napred robiť. Toto som chcel mať natočené. A už tam pôjde. Prečo mi to nezaustuje ten mravčeky? A zautočí. Prehľadávač. Ne, nezautočí. Keď tak... Zautočí? Neviem, či zautočí. Asi nezautočí. A nejdu potom. To sú ale lenivé mravce. Asi pretože 5 stupňov. A ešte možno majú byť trošku spánku. A to je jedno. Ukončujem toto video, dajte like, dajte odber a dík. Viem, že toto video bolo také krátke, čudné, ale nechcel sa mi moc naražať, lebo všetky pomaly kolónie sú proste v zimnom spánku, režime, takzvané, a je to proste content len tak. A zautočil. Máček, zautočil. A proste content zdarma, len tak. Tak som to natočil. Len tak. A inak môžete ísť aj na môj druhý kanál, ukážem vám to v strihu. A to bude môj anglický kanál pre trošku iných hovoriacich ľudí po anglicky. A dajte tam odber, dajte tam like, pošlite tam svojim kamarátom, neviem sa vyjadrovať. A díky.